Kurs zázrakov, lekcia 50. Božia láska ma podporuje. Toto je odpoveď na každý problém, s ktorým sa stretneš dnes, zajtra a po všetky časy. V tomto svete veríš, že ťa podporuje všetko, len nie Boh. Svoju vieru vkladáš do najjednoduchších a šialených symbolov, piluliek, peňazí, vplyvu, úcty, obľúbenosti, poznania správnych ľudí a nekonečného zoznamu fóriem ničoty, ktoré obdarúvavaš čarovnými mocami. Všetky tieto veci sú tvojou náhradou Božej lásky. Sú cenené, aby zabezpečili stotožňovanie sa s telom. Sú to oslavné piesne pre ego. Nevkladaj vieru do toho, čo je bezcenné. To ťa nepodporí. Jedine Božia láska ťa ochráni vo všetkých okolnostiach. Vyniesie ťa z každého utrpenia a pozdvihne vysoko ponad všetky vnímané nebezpečenstvá tohto sveta. Prenesie ťa do stavu mysle, ktorému nič nemôže ohroziť, ktoré nič nemôže narušiť a v ktorom nič nemôže vtrhnúť do večnej pokojnosti Božieho Syna. Nevkladaj vieru do ilúzií, sklamú ťa. Vkladaj celú vieru do Božej lásky v tvojom vnútri, večnej, nezmeniteľnej a navždy nesklamnej. Prostredníctvom Božej lásky v tvojom vnútri môžeš bez námahy a s celou istotou vyriešiť všetky zdanlivé ťažkosti. Dnes si to hovor často. Je to deklarácia oslobodenia z viery v modli. Je to tvoje uznanie pravdy o sebe. Dnes 2x po 10 minút, ráno a večer, ponor sa hlboko do tvojho ja. Opakuj ju, mysli na ňu. Dovoľ, aby prichádzali príbuzné myšlienky, aby ti pomohli v rozpoznávaní jej pravdy a daj pokoju stekať na teba ako opora, ochrany a istoty. Nedovoľ, aby sa objavili prázdne a nezmyselné myšlienky, aby mútili svätú myseľ Božieho Syna. Také je miesto odpočinku, v ktorom ťa tvoj Otec umiestnil navždy. My sme tak od mala učení, no lebo ako deti pozeráme na našich rodičov, opatrovateľov, na najbližšie okolie a vidíme, že ono sa dohľadáva pocitu bezpečia, uznania, lásky v rôznych formách, správania a konania. A začíname to všetko prisvojovať. Začíname si tvoriť obraz reality toho, kým by mal byť človek v živote, aby sa cítil bezpečne, aby bol milovaný, akceptovaný, aby mal čo najviac pocitu bezpečia, aby v čo najmenšej miere mohol byť odmietnutý. A v ten spôsob začíname veriť, každý z nás inak, že napríklad ako sa postaráme o svoj profesionálny stav, o dostatočnú úroveň peňazí, o finančný blahobyt, o to, aby mať po boku nejaké blízke osoby, nejaké dosiahnutia, ktoré sa môžu ukázať, aby sa v daný spôsob vyjadrovať, byť príjemný, byť vzdelaný a tak ďalej. A to sú práve tie všetky naše modly, o ktorých je reč. Tú lekciu nie je ťažké pochopiť, ale oplatí sa v nej zastaviť a prizrieť sa predovšetkým tomu, čomu ja odovzdávam moc v mojom živote. Možno to je pre teba peniaz, možno bytie vo vzťahu alebo naopak slobodným, nezávislým, možno nejaký vzhľad a dbanie oň. Samozrejme, to nie je nič zlé, to je všetko OK. Ale ide tu o to, aby vidieť, či sa náhodou v tom nedohľadávam toho pocitu bezpečia, lásky, splnenia. Ako často veríme, že keď sa nám len to podarí, ako len to získame, to pochopíme, ako sa len budeme v daný spôsob správať, ako sa len niečo stane a bude už časťou nášho života, to všetko bude vybavené. To budeme bezpeční, bude nám dobre, budeme mať pokoj, lásku, docenenie, nebudeme odmietnutí, budeme chcení a tak ďalej. To všetko sa tu skrýva. Práve o to ide. Aby sa v tom zastaviť a prizrieť, na čo ja staviam v tom živote. A či v tom všetkom je miesto predovšetkým na rozpoznanie, že to ma Božia láska podporuje, že to život sám v sebe ma podporuje, že mu môžem veriť, že ma vedie, chráni vo všetkých okolnostiach, že mi pomôže výjsť z každej ťažkosti, zo všetkého, čo ma bolí, že tá Božia láska sa mi pomôže vzniesť ponad to, čo vidím ako nebezpečenstvo, že mi podáva ruku celý čas a ja musím vytiahnuť svoju a poprosiť o podporu a chcieť ju prijať.
Ale to je len vtedy možné, ak sa na to otvoríme, že Božia láska ma podporuje. Lebo život môže do teba vyťahovať ruku celý čas a celý čas to robí. Ale nemôže ťa prinútiť do toho, aby si ty vyťahol svoju a aby si sa chytil ruky života. Tá lekcia pozýva do pohľadu úprimne v seba. Otrasenie sa z ilúzií a rozpoznania, že tou pravou podporou, ktorá vždy je pri tebe, je láska Božia. Božia láska ma podporuje.